Vítajte v politickej arene. Kroj, ktorý si obliekla ministerka kultúry Martina Šimkovičová na folklórny festival Východná, nedá okrem médií spávať aj mimo parlamentnému hnutiu Borisa Kolára Sme rodina. Hnutie na svojom Facebooku uviedlo, že si ministerka možno pomýlila karneval s folklórnym festivalom alebo možno ani netuší, aký kroj má na sebe, keďže žije v Rakúsku a je pravdepodobné, že si obliekla rakúsky kroj. Šimkovičovú sa rozhodol zastať Lukáš Machala, ktorý je generálnym tajomníkom služobného úradu na ministerstve kultúry. Doteraz sa sme rodina a Boris Kolár správali voči ministerke kultúry neutrálne. Ale volebné preferencie nejak nerastú, tak sa treba zviditeľniť. Keďže som pár rokov bol aj ja a moja staršia dcéra chodila do súboru 15 rokov, nejaké základné vedomosti o slovenských krojoch mám aj ja. Takže, milý Boris a polovica Slovenska, ktorá je presiaknutá závisťou a hlúposťou, to, čo má pani ministerka oblečené na sebe, je štilizovaná podoba miavského kopaničiarského kroja. Tento kroj jej zapožičal na východnú slovenský ľudový umelecký súbor ktorý na festivale Východná 2024 predstavil svoj program k 75. výročiu vzniku. Sľúk je priamo riadenou organizáciou Ministerstva kultúry, teda sú to naši kolegovia v práci, kopete, pľujete jačíte, dupete nožičkami, ale najmä sa neuveriteľne strápjujete. Pani ministerka má oblečený štylizovaný kroj. Netancovala v ňom, takže táto úprava jej zovňajšku je podľa mňa v norme. Všetci vy mudrlanti, čo sa viete len hlúpo navážať do ženy, hanbite sa a čušte kľačiac na polienku v kúte. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.